Takže vás zdravím, fotovoltaici. Chcel som vám ukázať jednu z najstarších inštalácií s LiFePO baterkami. Dá sa povedať, že medzi prvými. Od 2012 tu fungujú tieto baterky a ukazuje sa, že už vlastne tento článok je slabší. Ako vidíte, to je štvorka, už má 3,05 a druhý má 3,24, to je viac ako 0,19 V. Takže trebalo to asi vymeniť celé, lebo už takúto baterku 400 Ah nikto nezoženie. Možno pavučina, ale v 2012 sme robili, ako sme vedeli. To je aktívny balancér a tu je odpojovací balancér, ktorý tiesní, keby článok, na ktorý by letel, tak odpojí. Nabíjali sme to elektrónom a tu je prvý Axpert, dá sa povedať, v Československu, ktorý sme kúpili od českého partnera, od ktorého si tam niečo kupujeme. A tento menič zásoboval 4 vchody svetlom. Je to tu všetko porozoberané, podopínané. Je to ako riadna pavučina proti dnešnej, čo robím, ale začiatky sú ťažké. Tak si myslím, že články sú, som nepovedal, 400 Ah, 24 V, 9 kW celkový výkon týchto článkov. No ale v tomto režime už proste asi nedokážu fungovať. Mám to síce naopak namontované, ale ešte stále 1 V, viac ako 1 V je do vybitia, ale ten tretí článok je nebezpečný nízko. Pozri, pri vybíjaní to dosť kolíše a aktívny balancer, pozri hore ledky ako zapína, aby to vyrovnával. Cez 0,9 pri vybíjaní, pri 26,1. Neviem, mám pocit, že tie baterky už majú dosť. Dole vidíš hore nohami najvyšší a najnižší článok. Takže na budúce, čauko.